prispel, je získanie finančných prostriedkov zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Tuto už ďalšie možnosti nie sú. Vieme, že musia sa robiť projekty, ktoré musia prejsť. Ja hovorím, že musíme získať nejakých dôšikovných mladých vysokoškolákov, ktorí tieto programy vedia robiť, lebo nie je jedno programy robiť a neúspieť, ale budú také programy robiť, ktoré budú úspešné a ktoré prejdú a na základe týchto programov sa teraz veľké finančné prostriedky dajú zabezpečiť. Toto bol ďalší bod. Ďalším bodom môjho programu je, ako už aj tuto viacerí spomínali, že skrásliť centrum mesta. Môj plán je vylúčenie kamionovej dopravy z mesta, lebo aj to vidíme ráno, kto hlavne chodí do roboty, aký nával kamionov je tu dennodenne ráno a samozrejme určite priebehu dňa to už nevidím, lebo ja som v robote, potom len večer, keď sa vrátim domov, tedy to tiež vidím. Ďalší bod, to zhrniem verejný poriadok, verejné osvetlenie, oprava miestnych komunikácií a chodníkov, takáto, ako už hovorím kolegovia, že v podstate ten program, tie programy máme všetci rovnaké, lebo rovnako asi vidíme, rovnako pozeráme na to mesto a vidíme, aké problémy sú v tomto meste a snažíme sa tieto problémy odstrániť. Takže tieto veci sú dôležité, samozrejme zase to záleží od finančných prostriedkov, ktoré tými dvoma spôsobmi, ktoré som na začiatku videl, treba zabezpečiť. Ďalším bodom je skvalitnenie spolupráce s miestnymi podnikateľmi, teda na mestskom úrade mohla zasadať podľa potreby komisia alebo také združenie podnikateľov, kde by sa riešili aktuálne problémy miestnych podnikateľov. Vieme, že je tu pán inžinier Páskor, že ten daňový zákon nezmeníme, ale sú možnosti určite tým podnikateľom pomôcť a nejaké úľavy dosiahnuť. No posledný bodom je zabezpečenie zdravotníctvu, školstvu, kultúre, športu, lepšie podmienky. Tuto už viacerí spomínali a zase hovorím, že všetko to vychádza z tých finančných prostriedkov. Keď budú peniaze, bude sa dať zabezpečiť aj zdravotníctvo, školstvo, kultúra a šport. Takže toto po slovensky v krátkosti. Tisztelt Hölgyeim, Uraim, engedjék meg, hogy röviden ismertessem a választási programot. Alapjában 7 pont, nem sok, de ha ezt sikerül teljesíteni, akkor nagyon boldog lennék. Első pontom ipari parkot és olyan befektetőket ide vonzani iparságra, mert tudjuk, hogy a lakosság nagy része kiutazik munkahely után a környező városokba, falvakba, külföldre, egész Pestre is járnak le emberek dolgozni. És úgy gondolom, hogy ha sikerülne ide egy két befektetőt idehozani kezdetnek, akkor azzal már én úgy gondolom 100-200 munkát biztosítanak Salgóváros részére, akkor az nagyon nagy előrelépés lenne, és ezzel csak az emberek járnének. Következő pont, uniós források hatékony felhasználása. Már a szólalt részben mondtam, hogy a város vagyonát nagy részben eladva, ezt a, nem is tudom, hogy mondjam ilyen dolgot is, azt erről is tudunk mi. Itt ma más lehetőség nincs, pénzügyi forrásokat szeretnék azt, hogy befektetőket és uniós pénzeket hatékonyan felhasználni. Úgy gondolom, hogy egy két ügyes főiskolai végzettségű ember, aki tud projekteket írni, kellene a városi hivatalba, mert nem mindegy az, hogy projektet írni, vannak itt emberek, akik tudják ezt, ismerik ezt a problémát, de olyan
különböző dolgokra, megtanulni jobb projektek, és akkor úgy, mint itt ez a következő ponton is van, a kamionforgalom kizárása a városból. Ez szerintem járom én is a megyét, országot, és lássuk azt, a kollégám már említette, hogy sok helyen, városokban sétányok, a város közepén sétányok vannak. Itt én hallottam ezt, hogy itt akarnak egy körgyűrűt a város közepén. Szerintem ez nem jó megoldás, mert nem akarok senkit kritizálni, de ezeket a történelmi épületeket, ezek mind szép lennének verve ezzel a kamionokkal. Lássuk ott fönt a Lidl előtt, hogy mi van, hogy azok a kamionok, amikor ott forognak, akkor reng a föld, mint a háborúban. Ez volt a következő pontom. Így most a moderátor úr is kért, hogy sokat beszéljünk, úgyhogy következő pont közrendét, közvilágítást, a városutak és járat javítását. Természetesen ehhez is megint ugyanúgy, mint mindenhez. Nem különös csak pénz. És ezt azzal az első 2 ponttal szeretnénk elérni. Következő pont. Fokozott együttműködés helyi vállalkozókkal. Tudjuk azt, hogy nem könnyű megvilágban a vállalkozóknak. Több teher van rájuk hova. Adó törvényt azt nem tudjuk megváltoztatni, és segíteni tudunk a vállalkozóknak annyival, hogy könnyebbítsük és egyszerűsítsük nekik esetleg a feltételeiket. És az utolsó pont, megfelelő körülményeket biztosítani az egészségügy, iskola, kultúra és a sport számára. Ez megint csak a pénztől függ, úgyhogy ha lesz pénz, akkor tudunk csinálni valamit. Ígérgetni úgy, mint a kolléganő mondta, hogy lehet toronyolni a teremlánccal, de ahhoz pénz is kell is. Fokozatosan azt mondom, hogy aki most lesz a polgármesteri hivatalban, annak jó fel kell kötni a kártyát, hogyha őszintén gondolja, és azt akarja, hogy a várossal valamit elérjen. Jó van, köszönöm szépen, nagyon jó. Pokúsim sa, že naozaj stručný, lebo kolegovia sa troška rozrečnili. Naozaj v krátkosti, v prvom rade, čo by som ja videl, najväčší problém šli míňanie peniazí. Treba vytvoriť maximálne transparentný rozpočet mesta, aby tie dary, ktoré občania zaplatia, aby sa vrátili v formu nových ciest, nových chodníkov, kvalitných športových a školských zariadení. Ďalšou by som bol veľmi rád, keby sa občania tohto mesta viac zaujímali o veci verejné. Možno chodili na zastupiteľstva, ale keby sme dosiahli to, že z každého zastupiteľstva by bol urobený verejný záznam, ktorý by si mohol hocikto z vás pozrieť a skontrolovať toho daného poslanca alebo primátora, že ak vlastne hlasoval ako na. Rád by som bol, keby sme využili to, že to šahne majú aj mestské časti, predsa len Tešmák, takisto Tešmák by mohol využiť viac toho, že to majú mesto a v úzkej spolupráci vytvoriť podmienky na kvalitnejší život. Rád by som po širokej diskusii s občanmi doriešil problematiky amfiteátra, keďže v tejto chvíli je ten priestor nevyužitý a vyžadoval by veľké finančné prostriedky na to, aby sa obnovil. Je naozaj veľmi na zváženie, čo s tým ďalej. Ako svoje záväzky budem určite považovať navrátenie dní kultúry Hontu na námestie bezostupného. Nikto nikomu nebude brániť v inom termínu usporiadať pivný festival alebo podobnú aktivitu, ale toto patrí tam, kde to naši predkovia už zažili. Nájdenie vhodného investora alebo spoluinvestora na prevádzkovanie Šolderoša v prípade, ak sa nám podarí odstúpiť od tej zmluvy, ktorú máme, a navrátiť ten Šolderoš mesto. Ďalej, zrekonštruovanie novostavby P18 alebo postavenie tej nové. Mint a polgármester szeretném elérni, hogy a költségvetés maximálisan átlátható legyen, hogy minden adót, amit befizettek a polgárok, visszajöjjön valamit új utak, új járdák, új iskolák és új sporttermek hasznosításában. Szeretném, ha a polgárok többet érdeklődnének a város ügyeiről, meghívókat kaphatnának a képviselőtestületre, két
és hangfelvételt lehetne készíteni erről, ahol vissza tudnának nézni, hogy a képviselőket, akik megválasztották, hogy is szavazták, hogy ugye szavazták, hogy megígérték pár évvel ezelőtt. A falu részeknek megteremteni azokat a feltételeket, hogy a város együttlétéből maximumot hozhassanak ki. Támogatni minden polgári kezdeményezést, akár a fiataloktól, nyugdíjasoktól, vagy a két falu résztől, ami előre tudja hozni a várost és mindkét falu részt. A kötelezettségeink közé fogom tartani, a kulturális napok visszatérjenek a főtérre, ingyenes belétével, megfelelő befektetőt szerezni a sóderos felújításra meg vérépítésére, és megoldani a T18-as ugyanúgy felújítását, vagy újraépítését. Köszönöm szépen a figyelmüket, gyakorlatilag. Ako pašo realizoval, môžu byť do 6. už je 6:05. Výborne, ďakujem pekne. Dobre, zariadíme to. Ďakujem, köszönöm. Kedves jelenlévők, polgármesterként olyan város szeretnék, ahol jó élni. Ez természetesen mindenkinek mást és mást jelent. Munkalehetőségeket, biztonságot, megélhetést, tiszta rendezett utcákat, tereket, jó óvodákat, jó iskolákat, megfelelő programokat és szórakozást úgy fiataloknak, mint idősebbeknek, működő közösségeket, civil szervezeteket, kulturális és sportegyesületeket. Ezt tükrözik célkitűzéseim is, amiről többet és részletesebben olvashatnak az én általam kiadott kis kiadványban, remélem sokukhoz eljutott, de néhányat azért részletesebben is megemlítenék. Fontos, hogy a városi hivatal minden esetben a város lakosait szolgálja. Ehhez elvárom és meg is fogom követelni, hogy a városháza alkalmazottai szakmailag megalapozott, pontos és hiba nélküli munkát végezzenek nap mint nap, betartva a törvényességet. Bebiztosítom, hogy a testületi üléseknek a városi tévécsatornán történő élő közvetítése rendszeressé váljon. Mivel az oktatásügyben dolgozom, tudom, hogy nem csak szép és jó felszerelt, hanem magas szintű, következetes munkát végző iskolákra van szükségünk. Ezt mindegy oktatási intézményén megkövetelem, de természetesen biztosítom az ehhez szükséges támogatást is. A sportot az egyik legfontosabb dolognak tartom a közösség élet fejlesztésében. A városi sportcsarnok újraépítése, a labdarúgópálya felújítása, a különböző sporttevékenységek rendszeres támogatása legfontosabb terveink közé tartozik. Hasonlóan fontosnak tartom a civil szervezeteknek, társadalmi kezdeményezéseknek, a kulturális életbe tevékenykedő összes szervezetnek mindennapi segítségét és támogatását. Az eltűnt pénzek visszaszerzése, sóderos ügyének tisztázása, az előnytelen szerződések átértékelése, parkolók, játszóterek építése, az ingatlanok észszerű kihasználása, a testvagi és keresztényi gondok intézése, ez mind a mindennapos feladataink közé fognak tartozni. És végül, de nem utolsó sorban, el akarom érni, hogy Ipolyság visszakerüljön a térképre. Ehhez legfontosabbnak azt tartom, hogy az észak-déli európai út városunkat érintve jöjjön létre, legyen megépítve. Ezzel kapcsolatban tervezek egy nemzetközi konferenciának a létrehozását, ahol részt vennének úgy Magyarországon Váci és Récsák polgármesterei, mint Szlovákiából az érintett települések polgármesterei Gyűjts, Korpona, Zólyog és Beszterce, és kidolgoznak egy közös stratégiát annak érdekében, hogy lobbizni tudjuk, hogy ez az út tényleg erre jöjjön. Ezzel megoldódna a város forgalmának tehermentesítése, új munkahelyek lehetnének létre, investorok jöhetnének Ipolyságra, jönnek Ipolyságra, szolgáltatások elkezdenek fejlődni. Ezen elképzeléseim megvalósításához érzek magam elegendő energiát, akaratot és elhatározottságot. Hiszen is tudom, hogy ez a város megérdemli és meg is tudja csinálni azt, hogy a változás, a fejlődés útjára lépjen. Ehhez viszont kérem az önök segítségét. Ja stručně po slovensky. Vyjmenoval by som tie najdôležitejšie úlohy,
Zabezpečím, aby mestský úrad v každom prípade bude slúžiť občanom mesta. Očakávam, aby zamestnanci úradu vykonávali svoju prácu odborne, presne, bezchybne, v zmysle zákonov. Zabezpečím, že zasadnutia zastupiteľstva budú vysielané v živom prenose v káblovej televízii. Potrebujeme pekné, dobre vybavené školy a ich kvalitnú výchovnú vzdelávaciu činnosť. Toto budem očakávať, ale samozrejme k tomu zabezpečí a všetky finančné náležitosti. Výstavba mestskej telocvične, rekonštrukcia futbalového štadiónu, podpora všetkých druhov športovej činnosti tiež patria k mojim závažným plánom. Dôležité, aby civilné organizácie, kultúrne spolky dostali dostatočnú pomoc na podporu na svoju činnosť. Aby mesto získalo späť strede verejnej peniaze, vyjasniť situáciu okolo šóderšu, preverenie nevýhodných zmluv, výstavba parkovísk a ihrisk, zmysluplné využívanie nehnuteľností a systematická starostlivosť o prímestských častí Tešmak a Preselany budú patriť medzi moje každodenné úlohy. Plánujem zorganizovať medzinárodnú konferenciu v Šahách za účasti primátorov z Maďarska a Slovenskej republiky, kde by bola vypracovaná stratégia na výstavbu severo-južnej cesty tak, aby išla popri nášho mesta. Tým by sa vyriešila vyťaženosť ciest cez mesto, vzniknú nové pracovné príležitosti, noví investori prídu do Širak. Uskutočneniu týchto plánov mám vôľu, rozhodnutia a dostatok energie. Verím a viem, že mesto si zaslúži a je schopné urobiť všetko, aby sa nastali zmeny, aby sa začalo rozvíjať. Tomu potrebujeme vás. Ďakujem pekne, köszönöm szépen. Megkis változásról sorra előttünk menniek kell már tévek programok, és ezt előre leegyeztük, hogy ő 6 órakor eladja a termet. Megkérném önöket, hogy most csak azok a kérdések, amelyek Sóder úrnak szántak, csak azokat a kérdéseket tegyék fel, hogy tényleg meg tudja válaszolni. Ha van ilyen kérdés, akkor kérem emeljék fel a kezüket, oda viszem a mikrofont és fel lehet tenni a kérdést. Köszönöm. Ha nincs, nekem van. Van. Ako tu už bolo spomenuté, tých krokov je treba spraviť asi viacej, čiže nie je prvý, druhý, tretí. Priorita je samozrejme na každom z nás, čo vidí ako najdôležitejšie, ale myslím si, že najdôležitejší krok prvý, ktorý je z pohľadu manažéra, pozrieť sa na to, akým spôsobom je zabezpečený úrad a samospráva v prospech toho, aby tá samospráva a mesto fungovalo v prospech občanov. Čiže podľa mňa prvý krok, ktorý je treba pozrieť, nie z hľadiska nejakých emócií, nie z hľadiska nejakých iných príčin alebo iných dôvodov, podľa mňa to treba v prvom rade pozrieť z hľadiska manažerského, čo sa deje, ako sa dá daný stav zlepšiť a čo treba v danom momente vykonať ako prvé. Jednoduchá odpoveď. Ďalšia odpoveď, prosím. Či je otázka? Prvý. Tak chcem sa spýtať, že ako ste hovorili, že žijete u vás 5 rokov, že čo bolo tá hlavná motivácia, čo vás motivovalo, že ste sa rozhodli skandidovať? Ako som už spomínal, nie je mi ľahostajné mesto, nie je mi ľahostajná situácia, ktorá tu je. Ja som sa rozhodol so svojou rodinou v tomto meste bývať. Moja motivácia sú občania mesta, moja motivácia sú moji priatelia, moja motivácia je moja rodina, moja motivácia je moja 2-ročná dcéra. Dobrý večer, prajem. Pán Šóder, ja by som vás poprosil, táto akcia je v prospech celého mesta. Keby ste ešte chvíľku vydržali, ja viem, že máte jednu súkromnú akciu
som predstaviť, volám sa Tibor Mezej, mám 55 rokov, som rodený Šahan, mám ukončené vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa, nechválim sa s tým, len to konštatujem, aj vy ste sa pochválili. A rád by som vám všetkým položil jednu otázku, ale predtým, ako vám ju položím, tak by som ešte k tomu niečo ako chcel povedať. To, čo ste tu všetci predviedli a povedali, bolo fantastické, dobre to bolo počúvať. Ja mám taký pocit, že keď tu sa zobudíme o 2 roky a výjdem na terasu, tak bude svietiť slniečko, Milka kráva sa bude prechádzať po lúke a budem si myslieť, že som vo Švajčiarsku, budem si zaplávať do novootvorenej plavárny, ktorú tu spravíte, autostrády pôjdu cez mesto Šahy. No, nebude tak. Páni, treba povedať, že na toto všetko potrebujete peniaze a nie málo peňazí. Tieto reči, ktoré tu sme dneska počuli, tak to samozrejme počúvame už niekoľko, možno 10 ročí. Ja som si tu nechal vytlačiť a je mi veľmi ľúto, že nikto ani nespomenul, že tí ľudia, ktorí sú ešte kompetentní do toho niečo povedať, ako je pán Baráty, ktorý tiež kandiduje za pána primátora, sa dnešnej tejto akcie nezúčastnil, pretože som si vytlačil volebný program pána Löwyho. Nebudem vám ho určite čítať, mám to tu pred sebou, je tu strašne veľa vecí, ktoré tu spomenul a musím teda konštatovať, keď máte chuť, kľudne vám do toho začítam, čo všetko tu napísal, že zhruba 95% tých vecí, ktoré tu napísal, absolútne nesplnil. To znamená, neviem, takéto reči predvolebné, síce je to pekné, treba nejako tých svojich voličov dostať na svoju stranu, ale treba byť reálny a vôbec nie som bielým koňom pani Makoviniovej, kde sa mi najviac páčilo to, že ona jednoducho povedala, ja vám nič nesľubujem, mala obrovskú pravdu, pretože čo má sľubovať ľudia, keď peniaze nie sú. No, ale čo som teda chcel a tá otázka, k tomu ešte toľko, že v Lani v decembri, to znamená skoro pred rokom, som sa zúčastnil jednej schôdze mestského zastupiteľstva, kde som žiadal pána primátora a jeho zástupcu, aby okamžite podali demisiu vzhľadom tej nehoráznej veci, ktorá sa tu odohrala v tomto meste. Budem používať takéto expresívne slova, ale neviem sa inakšie vyjadriť. Rozkradlo sa pol mesta, ukradlo sa, hovorím to pre ľudí, ktorí o tom nevedia alebo nevedia výšku tej veci, ktorá sa tu stala. Rozkradlo sa 10,5 milióna v slovenských korunách. O týchto peniazoch nikto nič nehovorí, nikto nespomína. Predpokladám, že tí ľudia, ktorí sú tu dneska nie, vedia presne, prečo sa tým prišli, pretože dosť ťažko by sa im odpovedalo na otázky, čo sa s týmito peniazmi stalo, prečo sa dodneska nevyšetrilo to, čo sa malo vyšetriť. A mám veľmi vážny taký pocit, že pán Baráty, napriek tomu, že tu nie je, tak určite mu to niekto bude tlmočiť, neviem, či vôbec má ešte dneska morálne právo on kandidovať za primátora mesta Šiach po takejto udalosti, keď nevie zodpovedať, čo je s tými peniazmi, nevie to zodpovedať ani pán Löwy, jeho už nebudem spomínať, on je už v podstate politicky skončil, odchádza i napriek tomu, že v kuloároch sa hovorí, že sa rozdeľujú už dopredu nejaké funkcie. To znamená, v prípade, že by vyhral tieto voľby pán Baráty, tak potom pán Löwy pôjde naspäť do nejakej pozície a hovorí sa o vedúceho kultúrneho oddelenia. Hovorím to len preto teraz tu, aby tí ľudia potom videli, že či sa to stane alebo nestane. Samozrejme, predtým, ako som im povedal, že by mali odstúpiť zo svojich pozícií, som ich poprosil, aby hodili pred svojou demisiou za hrubé porušenie pracovnej disciplíny prepustili hlavnú kontrolórku a vedúcu finančného oddelenia, ktoré určite s týmto problémom niečo majú spoločné. Na to som dostal odpoveď dosť agresívnu z môjho pohľadu, s veľkou dávkou irónie. Pani hlavná kontrolórka ma poučovala, že ona mi povie, čo je jej povinnosť
pozornosťou, keď ma to tak veľmi zaujíma. Ja svojím jednoduchým sedliackým rozumom som myslel, že hlavná kontrolórka má vedieť o veciach, ktoré sa v meste dejú. No ale myslím si, že nie a namiesto toho, aby skončila vo svojom pracovnom pomere, tak ju posunuli ďalej na ďalšie 6-ročné obdobie s platom vyše 1 000 eur a vy, páni poslanci, ste ju dali ďalej za hlavnú kontrolórku v tomto meste. Nechcem to už predĺžovať. Moja otázka pre vás všetkých znie, čo spravíte preto, aby sa urýchlene ľudia tohto mesta, ktorí žijú z ruky do úst, dozvedeli o týchto skutočnostiach, aby vedeli, kde sú tie peniaze, kde sa spreneverilo 349 000 eur a aby títo ľudia boli oboznámení s tým, že niečo nie je v poriadku a či máte nejaký úmysel vzhľadom k tomu, že obecný zákon hovorí, že hlavnú kontrolórku si volí a odvoláva mestské zastupiteľstvo, či máte úmysel s týmto niečo robiť. Priznám sa, ja proti nejakej osobe nemám nič, je to veľmi milá pani, ale politicky zlyhala a preto musí odstúpiť. Takže toľko som myslel. Ďakujem pekne.